Ale vieš, čo je brutálne? Čo? Že ľudia veria svojim vládam. Čo ti jebe? No, a je to vlastne aj dosť smutné. To je úbohé. Je no, lebo vieš, za tie roky, 10 ročia, 100 ročia, všetci ich iba ojebávajú. Presne tak, len ich ojebávajú. A ľudia sú len takí, že ďalšie klamstvo, ďalší ojeb, daj mi ešte ojeb, daj. Ďakujem za ďalší ojeb. To je stále viac ojebov. Ľudia sú len takí, že chutí mi to. Poprosím si ďalší ojeb. Mohli by ste mi dať ako prílohu ojeb k tomu ojebu? Strč mi ten ojeb do mojej malej ľudskej ryti. Strč mi ho tam celý. Tomu ver však. Ľudia sa už majú aj tak pekne na piču, ak napríklad vysoké ceny. Teraz čo, ako dane, alebo všeobecne ceny, ne? Že robia aj kokoti, jak muklujú Však všetko aj a majú z toho piču, ne? materinskú. Celý čas makajú jak jebnutí a keď si ledva naškrapkajú, víš, niečo a niečo si kúpia a skapú, tak ešte z toho platia potom. Daň z toho. No, jak sa to povie? Daň z... Počkaj. Dedičstva. Presne, z dedičstva. Ona robí, zaplatí daň, potom skape a ty ju druhýkrát zaplatíš. No, a všetko je drahšie, všetko zdražuje. Oni makajú furt rovnako, a možno aj vác, ale sú furt chudobnejší. A volajú to inflácia. Ojeb, ne? Je to komplikované. Je to komplikované, ne? Keď to tak sleduješ. No, že, tak akože keď to mám niekomu vysvetliť, to ja by som mu pustil reprízu. že vždycky niekto príde, že toto sú práva a potom si ho zvolia a potom on im zobere tie práva, víš. To je v piči. No, Ale víš, čo mi nejde do hlavy, že oni vypadajú tí ľudia, že sú s tým v pohode. A nemali by sme tam prísť a urobiť porádek. ne. Mňa to baví sledovať. A mňa, ale tak je to krinťak piča. Je to cringe. Hej, tu terárko už vylejte do hajzlu. 1000 rokov na to len kúkáte? Vôbec sa o to nestaráte? Iba je tu z toho bordel. Dobre, tati. Furt hučíš po nás.